Všetci, ja už som naspäť a dneska hráme Color or Die Chapter 1. To je skôr jednotka. A na ďalšie dva videa ešte pôjdem na 2 a 3, čo sú tam. Čiže dneska vám ukážem, ako môžete vyhrať v jednotke v Color or Die. Tak vám ukážem. Čiže máme toto. Ale fakt už je tu. Počkať. Čiže zoberieme tento štetec. Musíme si dávať pozor, aby nás tento monštrum nedokázal chytiť. Lebo keď áno, ale jedine ako nás nemôže dostať, že keď sa tuto schováme, tuto má byť, hneď tuto je ďalší štetec. A ja skôr v jednotke túto mapu si dokážem veľmi dobre zapamätať. Tu je červ. Teraz len musíme čakať, kedy odíde. A tento šrobovák ide sem. A teraz sme tuto. No, toto není skoro také ťažké. Lebo ešte keď som toto predtým hrala, toto običko bolo také ľahké. Tu máme oranžovú farbu a 4. štetec. A teraz pôjdeme, počkať, musíme na chvíľku počkať, aby on odišiel. Dobre. A tuto je 5. štetec. A tuto sú oranžové dvere. A tuto máme teraz žltú. A teraz sa iba schováme, aby nás nedostal. A teraz tam je. Pôjdem sem. Dostaneme sa sem. Dobre. Moje prežahnej pôjdeme sem. A pôjdeme tuto. Takto. Toto je skôr tiež ľahké pre mňa. Alebo poviem, že toto je ľahké. No, možno to nebude pre vás ľahké, lebo musíte si dávať pozor na akú kocku máte ísť, lebo potom spadnete a musíte toto spraviť ešte raz. Ale robte to ako ja. Čiže takto. A keď sa tam dostanete hore. O Ježišmária. Sorry, že som spadla, to bolo nechťac. A prepáčte, že som spadla, naspäť ideme hore. Hneď sem. Až tam hore. Tak. A hneď sem. Tam je 6. štetec a zelená farba. No, ja by som ju tak chcela revivenúť, ale to stojí Robuxy, čiže nemôžem a to je smutné. Ja by som rada pomáhala jej, ale ja nemôžem, lebo to stojí Robuxy. Ja sa musím schovať, aby ma to nedostal.
mali každý víkend. Ja si toto prebehnem. Sa dostanem sem. A toto budú zelené dvere. A dostaneme tyrkysovú. Je to tyrkysová, ja neviem. Prepačte. Teraz sa iba pomaly vrátime naspäť. Kde sa schováme? Pôjdeme sem, lebo tam sú tyrkysové dvere. A tu pôjdeme. A tuto je trojuholník a ďalší štetec. Ja som si skôr dávala pozor, aby som dostala ten trojuholník tam, kde musí byť. A bolo to ľahké. A tu bude modrá farba. Ale skoro tam nebolo veľa modrej, ale to nevadilo. Ale to je ešte ďalší štetec. A tuto sú modré dvere. Tuto budeme mať toto. A musíme sa vrátiť naspäť. Prv musíme počkať, kedy to sem príde, alebo nie. A tuto teraz pôjdeme. Hneď sem, aby nás nedostal. Pardon, moje svetlo. Sorry. Teraz sem, aby nás nedostal. Prepačte, zoči toho ucha. Ale ignorujte tú muchu, ktorá mi tu bzučí. Iba si ju ignorujte. A teraz poďme sem. Sem. Dostaneme... Nie, poďme sem. A tuto budeme mať ďalší štetec a fialovú. To tu schováme.
Musíte ísť takto. Hneď sem. A tuto je ešte ďalší štetec. A tuto to ide. Tu budeme mať kladivo. Hneď si budeme dávať pozor. Vlastne nechytil, lebo už prichádza. Hneď sem pôjdeme. Tuto budeme mať teraz rúžovú. Hneď sem. A toto je. A tuto budeme mať kľúč. Teraz pôjdeme naspäť, tam, kde boli tie žlté dvere. Skoro ma dostal. Teraz hneď sem pôjdeme. A hneď sem. Počkať. Teraz naspäť. Tak to pôjdeme. A teraz pôjdeme iba sem. A tuto bude ten zámok a tam dáme ten kľúč. A tu je ten posledný štetec. Teraz dostaneme bielú farbu. Keď sa dostaneme ku tým dverám. A hneď sem. A tuto nájdeme takéto obrázky, ktoré keď sa vrátime tam ku tým dverám, tak budú veľmi, veľmi zlé. Tu máme bielu. A tie obrázky už sú hrozné. Veľmi hrozné.
Ja som taká smutná, ako sa toto stalo. Ale teraz... Keď stavím to von. Sem pôjdeme. Prepačte, že tak dlho čakám. Schováme sa sem, by nás nedostal. Sem pôjdeme. A hneď len pôjdeme sem. Hneď to biele. A teraz si musíme vybrať, z akých dverí máme ísť. Sem. Ja som v tej najlepšej. Ja som v tej mojej obľúbenej. Kde musíme bežať. A musíme bežať, aby nás nedostal. Alebo nechytil. Sorry. Sem. Prepačte, že nerozprávam. Prepačte. Prepačte, tá mucha mi tu ešte stále bez očí. A hneď sem pôjdeme tam. A hneď sem pôjdeme. A toto sú skôr tieto dvere, kde uvidíme v dvojke. Keby ste nevedeli. No. A takto dokončíte jednotku. Na druhom videi
spravím video, kde dokončím 2 a v 3. 3, tak na to môžete počkať, ale príde to hneď skôršie, tak majte pekný deň. Ahojte!